Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Na prípravu tortily budeme potrebovať 200 g múky Mix P, 50 g múky Mix It, 40 g kukuričnej múky, 2 dl mlieka, 0,75 dl oleja a 1 kávovú lyžičku soli. Po dlhom skúšaní rôznych múk mi prišla táto kombinácia ako najlepšia. S testom sa veľmi dobre pracuje, nelepí sa. Po zmiešaní všetkých múk si pridáme aj mlieko, olej a sol. Cesto spracujeme a necháme ho odpočívať takých 10 minút. Cesto si vyklopíme na pomôčnenú dosku a ešte raz poriadne prepracujeme. Následne si ho rozdelíme na 16 častí. S cestom sa veľmi dobre pracuje a nemusíme pridávať veľa múky na podsypanie. Z každej časti si tvarujem guličku, ktorú roztlačím dlaňou na placku. Dovalkám valčekom a tenkú placečku, ktorá sa nám zmestí do pambice. Placku ukladáme na suchú, rozohriatú pambicu. Spodnú stranu pečieme, až kým neuvidíme na povrchu vychádzať také malé bublinkové kopčeky. Otáčame nožíkom a druhú stranu dopekáme už len naozaj krátku dobu. Pozor, placka môže naozaj rýchlo schorieť. Ja ich rozkladám na veľký tanier, lebo ich máme radi chrumkavé. Ale ak ich chcete použiť napríklad na burrito, chcete, aby ostali mäkké, tak ich môžete aj ukladať na seba alebo zatvoriť pokrývkou. Takto sa budú ľahko zatáčať potom, ako si ich naplníte, napríklad burrito rýžou, zeleninou, sírom, mäsom, omáčkami, ktoré máte radi, alebo čímkoľvek, na čo len máte chuť. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.